napriek tomu teda, že je spájaný s alkoholom, alebo s brzdím tam je s alkoholom a s alkoholom, tak tam som mal pocit, že to tí ľudia baví aj napriek tomu, že teda sa opájajú rôznymi drogami, alebo jak to nazvať. Tam to bolo z duše. No, tak ja neviem, no. Celkový pocit z toho filmu je negatívny, to je asi každému jasné. Ja som to spravil preto, lebo som mal takýto pocit jednoducho. Ja som bol tak nasratý na to, čo sa tu deje, aj vlastne som, že teda neviem, že či v tom budem ďalej pokračovať, či vôbec to má zmysel to robiť, nasierať ďalších ľudí, alebo to nasrať ďalej posúvať na ďalších. Ale chcel som prispieť svojim nejakým autorským postojom, tým, že som mal možnosť natáčať filmy, tak som sa chcel vyjadriť k téme, ktorej, alebo k priestoru, v ktorom som sa ocitol aj ja. Toto je to, čo si myslím o tej pop kultúre, ktorej sa snažíme nejakým spôsobom vzdorovať. Alebo to sa nám podarilo nakrútiť. My sme a priori nešli do toho, do tej akcie alebo do toho filmu s tým, že zničiť ten neokultúrny priestor, ktorý vznikol v 89. To vôbec nie. Ja som vôbec netušil, že to dopadne až tak depresívne. Ani potom, ako sme to zostrihali, som ten pocit nemal. Zistil som to až po prvom skúšobnom premietaní. Že to takto ľudia ťažko nesú. A ja už som asi na to zvyknutý, že v tom priestore sa už pohybujem dlhšie, takže mi to už tak extrémne alebo kritické nepríde. Aj keď vnímam tú kritickú rovinu, ale príde mi ešte stále mi to príde, že dá sa ísť ešte ďalej predsa, že toto bolo povrch, ktorý ešte sme natočili za pár dní. Keby sme sa tej téme venovali, dajme tomu 2-3 roky, tak takú chobotnicu vlastne objavíme. Neviem, toto si... Ako dlho sa to natáčalo? Ako to vznikalo? Bolo 50 natáčacích dní a vznikalo to v priebehu 2 rokov, to celé vzniklo. Podporila to iná slovenská televízia, čo je obdivhodné pri takto kritickom projekte. Momentálne s tým má problém to odvysielať, čo teda nie je nič výnimočné. Ale akože klobúk dole, že vôbec sú ochotní spracovať aj takéto kritické témy, ktoré aj dovnútra na systému. No a aký je súčasný si stav s tým filmom teda? V súčasnosti máme veľké problémy s tým, že je len málo kto ochotný vlastne ísť kožou na trh. Napríklad viem, že Rytmus má veľký problém s tým, aké spoločnosti sa vyskytol a bojujeme s tým, aby sme nejaký súhlas od neho získali, aby sme to mohli verejne publikovať a šíriť. Takže, ale nájdu sa aj ďalší, ako je tam asi 5-6 ľudí, ktorí sú veľmi problematickí a je veľmi otázne, v akej nakoniec podobe ten film sa dostane von, myslím, do toho regulárneho audiovizuálneho systému, v ktorom teda môže byť, kde musí byť ošetrené všetko, čo má byť ošetrené. Na jednej strane ma to aj teší, že sme nasrali toľko ľudí tým pohľadom, že mi to príde hodnotné. Že nie, ja som absolútne nečakal také reakcie. Že mi to prišlo, že to musia byť tí ľudia dávno vysporiadaní, keď robia to, čo robia. Ale nie sú. Že tá bublina je asi väčšia, jak som si myslel. Takže v tejto podobe bez toho, aby si skončil na súde, asi nie je šanca, hej? Tak už skúš teda. Mali sme chvíľku aj taký nápad, že založiť cyberskú firmu a distribuovať to ako cyberskú schránku. Už sa na tom aj zabávame, neviem. Myslím si, že čo sa dá dneska utajiť? No? Dá sa vôbec niečo utajiť, dá sa film. Už žijeme úplne v dobe, kedy... Neviem. Mám pocit, že sa to už nedá utajiť. Preto vlastne som aj prijal pozvanie a sme to tu aj primietli, lebo... Mám pocit, že by sa to ani nemalo tak robiť, že ten film má právo na to, aby existoval, aj keď s ním, keď nesúhlasia aj priamo aktéri toho filmu, tak ja sa nazdávam, že mám to byť tak, že správne je to tak a ten priestor aj pre kritiku, či už opodstatnenú, alebo aj neopodstatnenú, by mal byť. Mal by byť zachovaný. Ale v podstate ty si navštevoval jednotlivé akcie a len si to dokumentoval, ako tam nie je nič. Tak ono, aj z takých akcií sa dá vytvoriť na pobrále video, kde sa všetci tešia a všetci sú pozitívne naladení a tlieskajú si a tlapkajú sa po pleci a toto všetko sa samozrejme urobiť dá, ale my sme sa zamerali na to,
čo sa v tých médiách teda nevyskytuje, čo si tí ľudia na tričko nenapíšu, hej, že takúto odvrátenú stranu tej kultúry sme sa teda, ja mal som ten pocit, že toto treba zachytiť, to je zaujímavé a nikto sa tým ešte nezaoberal v slovenskom dielu. A hlavne ma to aj nasiera, keď sa pozerám na televíziu Markíza alebo na všetky tie aj, nechcem menovite útočiť na nikoho, ale ja som z toho taký smutný, takže ten film je tiež smutný. No, ja som o to smutnejší, že vlastne ako keby toto mám vylúčené zo svojho života, preto ma to oveľa viac prefackalo a tak je to asi môj problém, ale teda vždycky je to o tom, že či človek ako to akceptuje, alebo teda musím sa teraz zmieriť, aby som nehovoril o sebe, ale musím sa zmieriť s tým, že teda toto je slovenská realita. Ja si myslím, že z toho sa dá poučiť, že ono tieto veci, keď sa pomenujú a dokážeme na nich na ne nejak pozerať, tak sú poučné v podstate. No najhoršie, čo môže sa stať, čo ja vnímam, je keď sa o veciach vôbec nehovorí, alebo sa hovorí len teda o tej veci sa hovorí len v istom intervale, ktorý je akože schodný pre, alebo jak to povedať, ktorý sa môže ukazovať. Toto mi príde strašne nebezpečné ostať iba v tej časti toho intervalu, že to je veľmi zvláštne, no. To, že tá sebaobrana tých ľudí, no to je komplikovaný problém, ale ako. Dobre, no ale aká by bola, tak poviem si tak, že teda my tu 20, 30, čo sme sa zišli, odídeme trochu z deptany a dovolím si tvrdiť, že nikto sa bežne ako keby s týmto typom kultúry nestretáva, ani ju nevyhľadáva, ale aká by bola reakcia, dajme tomu, tých divákov, ja neviem, čo tam bol, Senzus, alebo ak sa to volá, alebo tých, toho show, tých motorkárov, keby si im to pustil? Ja viem, že by to bolo poučné pre nich. No a teraz, ako nájsť cestu, aby si im to pustil? Keďže oni na tento typ akcie nikdy neprídu. No, ja mám pocit, že ten film vyvoláva taký rozruch, že sa môže kľudne stať, že sa to k ním dostane. Že vďaka tomu, že je taký kritický, tak sa dostane, dajme tomu, možno aj do nového času. To je teda, alebo jednoducho zaujíma médiá už len kvôli tomu, že si nedáva servítku pred ústa, alebo to nazvať. A mám pocit, že toto na nich funguje dosť, na týchto. Ja ich teda vôbec, ja obdivujem tých ľudí, ktorí sú schopní ísť na takú kultúru a sú tam a sedia tam a nejakým spôsobom sa socializujú a kultúrne vyžívajú, ja proti ním nič nemám. Len mňa to fascinuje, že sú toho schopní a sme takých natočili. No. A ja si myslím, že keď, že oni o tej druhej polohe toho tej kultúrnej akcie nevedia, dokonca málo kto má vlastne možnosť sa pozrieť do zákulisia tých jednotlivých akcií a keď sa tak stane, no tak uvidia, no, čo sa deje vzadu, alebo zas žijeme, ja zas to nechcem generalizovať celé, že ten život, alebo ten, že to nemá zmysel, alebo vôbec nie. Ja si myslím, že na tom sa dá poučiť. To je môj názor. Myslíte, že sa nedá? Tak nech sa páči, Jana, ideme do diskusie. Som s mikrofónom pripravený. Môžem? No, určite. No, mňa tých dáme na mikrofón, aby to bolo počuť aj pre ostatných. Mňa by zaujímali dve veci, že prečo s tým môže mať problém napríklad taký rytmus, keď tam nič zlé v jeho podaní nie. Rozpráva o sebe, o tom, ako makal a rozpráva o tom, čo vlastne rozpráva všade inde a ako inde pôsobí. Možno, že ho má problém iba s tým kontextom, ale podľa mňa je súčasťou tej kultúry a je v podstate súčasťou subkultúry, hej? Lebo tam je ako keby, takže toto ma prekvapilo. A potom ešte by ma zaujímala druhá otázka. Čo bolo asi po MDŽ najbrutálnejšie, tak to bol ten záver. Čo to bolo v podstate za akciu, až by som mohol o tom niečo vedieť, pretože ma to viac nešokovalo úplne. No, rytmus je práve vyvedený z miery z toho kontextu. Vlastne on nečakal, že niekto ho zaradí do takej spoločnosti, ja mám pocit. Konkrétne rokovania som s ním neabsolvoval, my sme si vymenili pár mailov, aj to cez môjho kolegu. Myslím si, že mu to vadí, no, že väčšinou je vykreslovaný. On teda, je to diametrálne iný
pohľad na, na jeho ako na postavu, ak je on sám zvyknutý, alebo aký aj my sme zvyknutí z jeho videoklipov alebo z jeho prezentácie v médiách. Takže toto mu asi vadí, môžem to len predpokladať, že čo, konkrétne to nikdy nepovedal, ani sa nechce vyjadriť, čo konkrétne, čo by som ja teda bol veľmi rád, keby som to vedel. Čo sa týka tej akcie, to som raz išiel v Bratislave po meste, po centre mesta a dostal som do ruky taký papierik od takého pekného dievčaťa, mladého. Mladého, bolo síce také vyššie, ale... Tak som si ten papierik zobral a tam bolo napísané, že niečo v tom duchu, ako začínal ten festival, alebo čo to bolo, Boh miluje Slovensko a tieto výzvy. Volalo sa to, že zvolanie. Bola to veľká akcia, niečo ako, pripomínalo mi to Superstar, kde sa zišli všetci, alebo neviem, veľká kopa kresťanských založených ľudí. Ja úplne presne neviem, či sa jednalo len o kresťanov, ale mal som ten pocit. A takto takýmto spôsobom tam bojovali za ideály. Čo ma teda úplne, mňa to fascinovalo, to akože to, taký šok kultúrny som asi nezažil ešte. Keď vlastne to bol vrchol toho, čo sme zažili s tým filmom, alebo pri sledovaní tej témy. No a na základe toho, ja som vlastne sa ocitol hneď som bežal do Inchevy, že čo to je, pozrieť sa, čo tam je, že behali po meste, nemali sme čo robiť. No a tam som videl túto akciu, tak som pátral, že čo to je za akcia, že kto to organizuje, kde sa to bude diať a čo ďalej. A zistil som, že to je túr a že to bolo len nejaké jedno z podujatí tej túr, takže ďalšie bolo v Ružomberku a potom bolo ešte jedno. Mám pocit, že v Banskej Bystrici alebo Zvolenie, už neviem, ale na obidve som šiel. A na obidvoch sme nakrúcali, no a bolo to tiež fascinujúce, že na jednej strane ten Boh ako nejaký šíriteľ niečoho, nejaké myšlienky, možno nejakého dobra. A prišlo mi to veľmi také lacné z hľadiska toho potom tých výberov do tých zvončekov, alebo to spájanie. Mne to príde strašne paradoxné, že na jednej strane hľadáte dobro a na druhej strane za tým je nejaký biznis alebo toto. A to tých zvončekov to bolo ako za čo, alebo? Tak bola to alebo istá ochota pomoc tej organizácii, ktorá to asi organizovala. Len podľa mňa to moc vhodné to nie je, keď od detí vo veku 20 rokov, ktoré tam 6-7 hodín dvíhajú ruky nad hlavy a sú z toho pozitívne, ja to teraz v úvodzovkách tak pritvrdím, že zmagorené. Akože ja tiež proti cirkvi ako také nič nemám absolútne, len tiež som bol veľmi nemilo prekvapený, ako sa vlastne v súčasnej kultúre, ja to mám pocit, že to je súčasť slovenskej kultúry, kresťanstvo, manipuluje s tým priestorom alebo s tými masami. Vlastne to na tom filme bolo aj fascinujúcejšie, že schopnosť ovládať masy je z toho filmu. To mne tak akože tam sa dostáva do popredia, že ty vole, že to nie je až také ťažké. Alebo neviem, no. Možno to chce taký väčší rozhľad, že keď človek chodí denne do práce alebo chodí len do školy a potom musí mákať na niečo, že ten svet nejak nepochodí, nemá možnosť cestovať, alebo ak žije v nejakej škrupine, že to není zle, že človek, že kopa ľudí tak žije, ale potom to má svoje dôsledky, no. Ale zase nechcem to generalizovať, ale tiež žijem vo svojej škrupine filmovej a vôbec ani nemám odvahu to nejak zhodnotiť. To, čo ste videli, to je môj pocit z toho, z posledných 2 rokov, z 50 akcií kultúr,